Čaute motoradiaci, slúbil som vám videjko aj o prílbe AGV K6, ktorú používam od začiatku tejto sezóny. Tu ho máme, poďme na to! AGV predstavilo K6-ku pár rokov pred koronou a ide o ich najvyšší cestný model, ktorý je tesne pod okruhovkami ako Pista alebo Corsa. K6-ka má karbon aramidovú škrupinu, ktorá sa robí v 4 veľkostiach a vnútra sa potom robia v 7 veľkostiach od XS po XXL. V balení má K6-ka samozrejme biele plexi, ktoré má predprípravu na pinlock. A samotný pinlock je v balení tiež, to je celkom užitočná vec. A potom tu máme takýto celkom pekný obal, ktorý má dlhé ramienko, aby si ho vedel zavesiť na plece, keď si potrebuješ niekam odskočiť od motorky. A nájdeme v balení takisto aj napríklad bradový deflektor, kto by potreboval, alebo silikónové mazivo na mazanie mechanizmu plexi. A výbava K6-ky je logicky celkom bohatá, pretože ide o najvyšší model od AGV, čo sa týka všeobecného cestného využívania. Ak si vezmeme len zapínanie, tak to je najlepšie možné a najbezpečnejšie možné, aké existuje dvoma D-kružkami. Možno nie je až také praktické, ale celkom určite je najbezpečnejšie, aké existuje. Čo sa týka bezpečnosti, tak potom sú tu samozrejme vytrhávacie lícnice pre prípad nehody, aby sa prilba dala dať ľahko dole. No a keď prejdeme k tým praktickým veciam, tak spredu je 5 vetracích otvorov. Tu sú 2 a tu sú celkovo 3 otvárateľné. A potom, aby vzduch mal aj kam odchádzať, tak vzadu je celkom veľký extraktor. Dôležitá informácia je, že K6-ka nemá žiadnu slnečnú clonu. To však prináša iba výhody, pretože vtedy môže byť prilba oveľa lepšie vetraná, má nižšiu hmotnosť a je tam ušetreného kopec mechaniky nejakej jemnej, ktorá by sa mohla vo vnútri pokaziť. Keď si všimneš, to plexi je dosť veľké a aj tento priezor je dosť veľký, on ponúka uhol videnia až 190 stupňov horizontálne, čo je viac než má ľudské oko, a vertikálne ponúka 85 stupňov. To sa ti hodí vtedy pri rôznych využitiach. Ak napríklad ideš na okruh, tak samozrejme tam si prilbu musíš dať smerom dohora, alebo zase pri turistike si ju dáš smerom dole, aby si videl napríklad aj niečo, nejakú mapu alebo mobil alebo navigáciu, čo máš na motorke. Takže v tomto smere to vychytala AGVčka, že tip top. Ďalej tu máme napríklad predprípravu na AGV Intercom, alebo napríklad, ak si všimneš, tieto oblúky, oni majú bezpečnostný význam, a to napríklad v prípade nehody, pretože ak máš tuto taký oblúk, je oveľa menšie riziko, že si sám tou prilbou zlomíš kľúčnú kosť. No a ak sa pozrieme dovnútra K6-ky, tak tam je to naozaj že veľmi luxusné, čo je celkom teda aj logické, keďže ide o najvyšší model v tomto modelovom rade od AGV. No ja som mal doteraz v podstate všetky K-čka od AGV, to znamená K1, K3, aj K5, a toto je ďaleko, ďaleko najluxusnejšie vnútro, aké som kedy na AGVčke videl. Samozrejme, všetko je vyberateľné, všetko je prateľné a môžem potvrdiť aj to, že to vnútro pomerne rýchlo schne. AGV deklaruje hmotnosť pri K6-ke 1220 gramov, avšak to je pri najmenšej škrupine. Ja mám veľkosť ML a nameral som nejakých 1340 gramov, čo je ešte stále veľmi, veľmi nízka hmotnosť, a tu AGVčka dosiahla najmä použitím karbon aramidovej škrupiny alebo napríklad aj tým, že K6-ka nemá žiadnu slnečnú clonu vo vnútri. K6-ka má veľmi prakticky vyriešené polohovanie plexi. Napríklad pri okruhovej jazde si ho vieš úplne zamknúť a si istý, že za žiadnych okolností sa ti to plexi neotvorí. Potom je o milimetrík vyššia poloha, kedy si istý, že sa ti plexi ani neotvorí, ani nezavrie, ale zároveň donútra ide vzduch. No a potom nemusí byť uzamknuté vôbec, ale môže ešte stále vetrať. To znamená, že máš ho tak iba položené na tom uzamykacom mechanizme a vtedy ti donútra ide vzduch, ale zároveň ho vieš kedykoľvek rýchlo otvoriť. Na toto tlačidlo si treba zo začiatku trošku zvyknúť, ale po miernom nácviku ho vieš otvárať nakoniec jednou rukou.
Je to naozaj veľmi dobre vyriešené od AGVčka toto. A tým sa dostávam k tomu, že K6 je veľmi dobre ventilovaná príľba. Pre mňa osobne je to príľba, na ktorej si nemusím automaticky otvárať plexi, keď zastavím na križovatke. Nepoužívam ten bradový deflektor a tak povediac celú sezónu mám otvorené tie vetracie otvory a ich zatváram iba vtedy, keď idem povedzme cez nejaké chladnejšie oblasti, hory a podobne. No a naozaj nie je potrebné to plexi otvárať pri každom zastavení na križovatke. Takže v tomto smere toto je veľmi dobre vyriešené. Za mňa je to určite jedna z takých najlepšie ventilovaných prílieb vôbec. Potom už nad tým sú samozrejme iba okruhové príľby, kde to ventilovanie je doslova že nutnosť, ale pri takomto type príľby na všeobecné cestné využívanie musíš mať samozrejme poriešené aj to, aby ti tá príľba neventilovala vtedy, keď to nepotrebuješ. K6 toto všetko zvláda. Ja som s ňou polietal naozaj všetky možné teplotné rozdiely. Bol som pred pár týždňami na Hochsoldene, kde som mal krásne 2 stupne a ešte v ten istý deň som prišiel večer do Mandelo del Lario, kde bolo 35 stupňov, takže toto všetko naozaj táto príľba so mnou zažila. Nehovoriac o tom, že ju využívam na všetky testovačky, ktoré sme tento rok mali, to znamená od skútrov až po naozaj, že až okruhové jazdy a podobne. A s K6-kou teda veľká spokojnosť. Výmena plexi je potom celkom rýchla záležitosť. Tu stačí na každej strane povysunúť také 2 cupliky a plexi jednoducho odcvakneš preč. Hop. Tento mechanizmus je takmer celý kovový a kovové súčasti sú aj priamo v plexi. Komu by sa to nejakým spôsobom zadrhávalo, tak mu odporúčam použiť to silikónové mazivo, ktoré je v balení. No a ďalšie plexi potom jednoducho opačným spôsobom nacvakneš naspäť. Ja som počas celej tejto sezóny, čo K6 používam, našiel iba jedno také malé negatívum a to je vrzganie v bradovej časti. Ja vám to skúsim dať čo najbližšie na mikrofón. Je to také tichučké a vlastne to máš šancu zistiť iba vtedy, keď tú príľbu nesieš v ruke. Ja som to si nevšimol pri K1, K3 ani K5 predtým, takže ma to prekvapuje o to viac, že toto je najvyšší model v tomto modelovom rade, ale inak teda s K6-kou veľká spokojnosť. Cena príľby AGV K6 začína na 450 eurách a potom sa mierne navyšuje podľa toho, akú farebnú variantu si vyberieš. Zatmavené plexi, ako napríklad ja mám iridiovo modré, potom stojí okolo 110 eur. Motoradiaci, využijem záver tohto videa na to, aby som vám pripomenul, že kvalitná a bezpečná motorková výbava je absolútna nevyhnutnosť. Keď to zoberiem tak vtipne, tak lacná motorková výbava má výhodu v tom, že je lacná a vydrží do konca života. Lenže predpokladám, že nikto z vás nechce zažiť koniec svojho života práve počas jazdy na motorke. Preto investícia do kvalitnej motorkovej výbavy je investícia do svojho zdravia. Ďakujem slovenskému zastúpeniu značky AGV, že mi K6 poskytli a motorradiaci díkesku aj vám, že sledujete naše videá. Klikajte aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa majte. Čaves!